Dnes budeme hľadať pekný byt v širšom centre Bratislavy. Som sa rozhodla po takom dlhšom čase, že konečne už by trebalo mať niečo svoje. Veronika, bavíme sa teda o širšom centre. Nebudú to úplne novostavby, vieš to? Práve, že mne sa aj páčia také nejaké staršie retrobyty. Ano. Aký veľký byt potrebuješ? 1,5 dvojizbový. Bavíme sa o celkom významnej cene. Koľko do toho môžeš investovať? 250. Ja ťažko vyslovujem, čo? Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.